Dobrý deň. Vážená pani poslankyňa, vážení pani poslanci, vážení prítomní. V zmysle ustanovenia paragrafu 12 odsek 1 zákona číslo 369 z roku 1990 v platnom znení. Som zvolal na dnešný deň 24. zasadnutie mestského zastupiteľstva. Pozvánka a program vám bol doručený predpísaným spôsobom na stanovenej lehote. Rovnako program a pozvánka boli zverejnené predpísaným spôsobom. Chcem sa ospravedlniť za 8-minútové meškanie začiatku tohto zastupiteľstva, pretože dnešný deň je pre naše mesto sviatkom, je výnimočným dňom, pretože práve dnes, 28. júna, sme si pripomenuli 25. výročie založenia Cirkevnej základnej školy svätého Petra a Pavla. V 9. sme boli na svätej omši, ktorú celebroval otec arcibiskup Bernard Bober. Potom nasledoval program na námestí a v záhrade našej cirkevnej základnej školy, takže preto tento presun spôsobil toto krátke zmeškanie. Ako býva zvykom v úvode, chcem zablahoželať našim jubilantom, ako to sú tu nie prítomní, poslanec Alfons Veselý, mám 30. mája narodeniny. Všetko najlepšie jeho narodení na mene svojom, mene vašom. Pevné zdravie, novú spoluprácu a samozrejme v našej cirkevnej základnej škole. Všetko najlepšie 25. výročiu a zajtrajším Petrom a Pavlom na čele s Petrom Levoským takisto všetko najlepšie a pevné zdravie. Z dnešného zasadnutia sa ospravedlnil, ako som už hovoril v úvode, pán poslanec Veselý, ktorý nebude prítomný počas celého rokovania. Pán poslanec Slavomír Rapač bude meškať a rovnako aj pán poslanec Slavomír Cichy. Čiže v sále by malo byť prítomných 15 poslancov mestského zastupiteľstva. Druhým bodom rokovania dnešného zasadnutia mestského zastupiteľstva je overenie účasti poslancov a schválenie programu. Poprosím pani poslankyňa, pani poslanci, prezentujte sa. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ďakujem pekne. Ako som hovoril, program je obsiahnutý v pozvánke. Sú nejaké návrhy na zmenu tohto programu? Ak nie sú, prosím, hlasujte, kto je za takýto program. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Nikto? Zdržal sa nikto? Konštatujem, že program bol schválený potrebnou väčšinou hlasov. Tretím bodom programu je určenie zapisovateľa a overovateľov zapisnice. Za zapisovateľa zapisnice určujem pani Agátu Kimákovú už tradične a za overovateľov zapisnice určujem poslancov, pána poslanca Michala Sitorova a pani poslankyňu Janu Sudilkovú. Štvrtým bodom je schválenie návrhovej komisie. Do návrhovej komisie navrhujem ako predsedu poslanca Daniela Hubača a ako členov Milana Pavlka a Tibora Paňka. Sú nejaké iné návrhy? Nie sú, poprosím, hlasujte. Kto je za túto návrhovú komisiu? 1, 2, 3, 5, 7, 8, 10, 13, 14, 15, 16, 18. Je niekto proti? Nikto? Zdržal sa? 6, 12,
17. Ďakujem pekne, konštatujem, že návrhová komisia dnes bude pracovať zložený Daniel Hubač, predseda a členovia Milan Pavúk a Tibor Pánko. Piatým bodom programu je informácia o plnení uznesení mestského zastupiteľstva predkladá Gabriela Marušťaková, hlavná kontrolórka mesta. Nech sa páči.
Zo starších uznesení je tu uznesenie číslo 227 z 22. zasadnutia mestského zastupiteľstva, ktoré bolo konané 19.4.2017. Mestské zastupiteľstvo schválilo uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o vriedení vecného bremena na dobu neurčitú, a to v prospech budúceho oprávneného z vecného bremena, a to východoslovenská distribučná Košice. Na predchádzajúcom mestskom zastupiteľstve som vás informovala, že zmluva bola podpísaná, bola odoslaná, bola však vrátená a podpísaná druhou stranou až 15.5.2017. Uznesením číslo 184 máme tu opäť zámer na zámenu pozemkov medzi mestom Stropkov a pánom Milanom Berikom. Od posledného zasadnutia nenastali žiadne zmeny v stave riešenia zámeny pozemkov. Akurát došlo rozhodnutie súdu o zastavení sporu, to však ešte nenadobudlo pravoplatnosť, o ďalšom výsledku vás budeme informovať na ďalšom mestskom zastupiteľstve. Ďakujem pekne, pani hlavná kontrolórka. Poprosím pána prednostu o doplnenie informácie o verejnej ochrane súťaži. Ďakujem pekne, pán primátor, za slovo. Vážená pani poslankyňa a pani poslanci, podávam informáciu o verejnej ochrane súťaže na prenájom nebytových priestorov v budove miestneho Kaštieľa. V uvedenom termíne do 22.6. do 15. hodiny sme neudržali žiadnu obálku, žiadnu žiadosť o prenájom. Takže konštatujem, že táto verejná ochranná súťaž bola neúspešná. Ďakujem pekne, pán Pradnosta. Rozpráva, diskusia k tomuto bodu programu, hlasí sa nikto do diskusie. Ak sa nehlasí nikto, poprosím pani hlavnú kontrolórku, aby sme prešli k 6. bodu rokovania, to je správa o vykonaných kontrolách hlavnej kontrolórky mesta. Nech sa páči. Chcela by som
vykonanej kontroly teda vyplýva, že neboli zistené závažné nedostatky, ku ktorým je potrebné prijať nápravné opatrenia. Jediným nesplnením si povinností, ako som už spomínala, nedodržanie vykonávania revízie knižničného fondu. Preto v najbližšom období je potrebné zo strany zriadovateľa mestskej knižnice nariadiť revíziu knižničného fondu. To pod správou výsledku kontroly. Ďakujem pekne, pani hlavná kontrolórka. Rozpráva, diskusia k tomuto bodu programu, sú nejaké otázky? Pán poslanec Bujdoš, končí možnosť prihlásiť sa do diskusie, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Som rád, že až teraz ako hlavná kontrolórka tým pánom aj vedení mesta prišli na to, že revizia knižničného fondu sa nerobila. Tak to znamená, že cením si plácu. Ďakujem pekne za podnet a za konštatovanie. Môžeme prejsť tým pádom k 7. bodu programu, a to je 7. bod rokovania plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky mesta na druhý pol rok 2017. Nech sa páči, predkladá Gabriela Marušeková, hlavná kontrolórka mesta. V súlade s ustanovením paragrafu 18f odstavec 1 písmeno B zákona 369 z roku 90 zbierky obecnom triadení v znení neskôrších predpisov predkladám vám plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra mesta Stropkov na druhý pol rok 2017. V druhom pol roku 2017 bude činnosť hlavného kontrolóra zameraná na okruhy, ako je vlastná kontrolná činnosť, vypracovanie správ o odborných stanovisk, ktoré vyplývajú zo zákona o obecnom riadení a centrálna evidencia a prešetrovanie stanovisk geologických. Čo sa týka samotného časového plánu, máte ho v tabuľke. V mesiaci júl-august 2017 kontrola bude zameraná na kontrolu hospodárenia MŠK Tesla Stropkov za rok 2016. V septembri roku 2017 bude vykonaná kontrola dohod o prácach vykonávaných mimo pracovného pomeru na Mestskom úrade Stropkov za rok 2016. V októbri 2017 vykonáme kontrolu čerpania, tvorby a čerpania sociálneho fondu na Mestskom úrade v Stropkove za rok 2016. A november až december to bude kontrola postupu mesta Stropkov pri vyrubovaní miestnych daní a miestnych poplatkov za rok 2017. Samozrejme medzi tým je kontrola predaja majetku, kontrola plnenia umiestnení a iné kontroly, ktoré vyplynú z mestského zastupiteľstva, prípadne z vlastného podnetu, alebo podnetu vášho radu mestského zastupiteľstva. V tejto súvislosti ešte spomeniem, keďže činnosťou hlavnej kontrolky je aj evidovanie sťažnosti a petícií. Dňa 16.6.2017 bola na mestský úrad doručená petícia, ktorú doručili a podpísali rodičia žiakov prvej C triedy, ktorí nesúhlasia s rozhodnutím riaditeľa školy magistra Petra Gombára, aby bola táto trieda pod vedením magistri Lenky Budošovej zrušená a vás boli prerozdelení do iných tried. Následne som písomne požiadala pána riaditeľa o stanovisko, ktoré mi bolo doručené 21.6. V zákonom stanovenej lehote budeme na to ďalej informovať, ako budeme ďalej postupovať vedenie mesta. Ďakujem pekne, pani hlavná kontrolórka. Diskusia, rozpráva k tomuto bodu programu. Nehlási sa nikto. Ďakujem pekne. Poprosím predsedu návrhovej komisie, aby prednesol návrh na uznesenie číslo 241 bodom číslo 5, 6 a 7. Vážená kolegyňa a kolegovia, prednám návrh na uznesenie číslo 241 bodom číslo 5, 6 a 7. Mestské zastupiteľstvo Stropkov v zmysle paragrafu 18f odsek 1 písmeno D a B a paragraf 11 zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov po A berie na vedomie po prvé informáciu o plnení uznesení mestského zastupiteľstva, po druhé informáciu o výsledku verejnej obchodnej súťaže na prenájom nebytových priestorov Kaštieľa v Stropkove, po tretie správu z finančnej kontroly hospodárenia s finančnými prostriedkami mesta,
kontrola mestskej knižnice Stropkov a po B schváľuje plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky mesta Stropkov na 2. pol roku 2017. Ďakujem pekne, pán poslanec, poprosím vás, ľudí, kto je za. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Je nikto proti, nikto zdržal sa, nikto. Konštatujem, že uznesenie číslo 241 k bodu číslo 5, 6 a 7 bolo potrebné väčšinou hlasov schválené. 8. bod nášho rokovania je návrh na schválenie akčného plánu mesta Stropkov. Súvisia s programom ROMAK, predkladá inžinier Marian Váš, vedúci odboru sociálneho a správneho mestského úradu. Hľadne sa páči. Vážený pán primátor, vážený poslanecký zbor, kolegovia, dovolte, aby som na úvod k tomuto bodu programu povedal niekoľko vied ja a potom s vašim dovolením by som dal, teda pán primátor, udelil slovo pánovi Ondřejovi Poduškovi, ktorý je facilitátorom tohto programu pre mesto Stropkov. Zároveň by som sa povedal, že na tomto zasadnutí je prítomný aj národný projektový manažer programu Roma, pán Miroslav Slenka, čiže by ste mali nejaké veci ohľadom samotného programu. Myslím, že veľmi rád vám odpovie. Čo sa týka samotného programu, toho nášho konkrétneho, ktorý ste dostali materiál, na toto vám určite odpoviem ľudia, alebo pán Ondřej Poduška. Takže na úvod, ako máte uvedené v dôvodovej správe, mesto Stropkov vstúpilo do programu Roma podpisom memoranda minulého roku 21. septembra. Tento program je financovaný od roku 2011 Európskou úniou a Radou Európy. Tie ďalšie vety, ktoré tam máte, to sú určite všeobecné definície, to ste si prečítali, ale myslím, že také dôležité to nie je. Samotného programu sa nebudem o ňom rozprávať, ja to vám myslím, že nie až tak veľmi podrobne, nie je to vám podrobne potrebné rozoberať, ale povie pán Poduška. Ja poviem svoj názor z tých bodov, ktoré tam máte, tých 12 bodov. Ja osobne považujem za najdôležitejší ten bod, ktorý je finančne najviac náročný. Nie pre mesto, ale ktorým je celkový objem peňazí najvyšší. A týka sa toho bodu, ktorý budeme rozoberať neskôr v bode 11, to je miestna občianska poriadková služba. A zase ďalší bod, ktorý je pre mňa najviac sympatický, od ktorého si teraz obujem, je ten bod, ktorý je finančná náročnosť 0. Myslím, že je uvedený pod bodom 3. Vytvorenie komunitnej rady za účasti jednotlivých alebo zástupcov jednotlivých komunít v meste Stropkov. Takéto stretnutia už sa rozbehli vlastne veľa z tých bodov programu, ktoré tu máte vyšli na podľa na týchto stretnutiach. Podnety na nich dávajú samotní členovia marginalizovaných romských komunít a po ich odsúhlasení sa niektoré dostali, nie všetky sa niektoré dostali aj do tohto programu krátkodobé. Ako vidíte, je tam väčšina tých bodov, ktoré by sa mali realizovať, alebo ktoré sa už realizujú, budú sa realizovať do konca tohto roku. A tie také dlhodobé, o ktorých dlho rozprávame, tie sme tam ani nedávali, nie je to cieľom tohto programu. Na záver možno by som povedal, že tento program vychádza z PHSR-ka nášho a mal by tvoriť prílohu nášho PHSR. Tak všeobecne asi všetko. Ešte poviem, že program bol prerokovaný vo vedení mesta 19.6. Komisii pre sociálne veci, zdravotníctvo a bývanie 27.6. a v mestskej rade takisto 19.6. a všetky tieto inštancie navrhujú mestskému zastupiteľstvu prijať tento program. Z mojej strany všetko a poprosil by som facilitátora. Ďakujem pekne, pán vedúci. Doplním pár informácií, ako už bolo spomínané. Stretli sme sa niekoľkokrát so zastupcami tohto programu ROMAK a predstaviteľmi. Jeden z nich je tu aj prítomný a so zastupcami jednotlivých našich osád. Pardon, Adam Linská, Zajartoma, Laštík, kde sme si stanovili nejaký rámec spolupráce.
Podarilo sa nám, si myslím, že nadviazať celkom solidnú spoluprácu a nastavili sme si pravidlá, ktorých sa držíme a výsledkom týchto pravidel sú čiastkové úspechy a budúcnosťou týchto pravidel sú tie projekty, ktoré nás čakajú. Jeden z nich spomínal aj pán vedúci a to sú tie tzv. Občianske hliadky, kde sme podali projekt na jeden z bodov dnešného dokonalského zastupiteľstva. Berme to tak, že to je živý mechanizmus, ktorý je otvorený a ktorý je možné meniť, doplňať, rozširovať a hlavne je dôležité, aby to nebolo len napísané na papieri, ale aby sa to dostalo aj do života u nás, v našom meste. Takže budeme to vidieť postupne, každý mesiac sa niečo bude v mínus, takže ja verím, že tento materiál získa podporu v zastupiteľstve a že bude prospešný pre všetkých obyvateľov nášho mesta. Bude všeobecný súhlas, aby sme dali priestor tu prítomným odborníkom v tejto problematike? Myslím, že áno, takže páni, nech sa páči, máte slovo. Přizval k tomu, abych vám v krátkosti představil fungování programu ROMACT tu v Stropkově a vlastně v krátkosti představím ty jednotlivé aktivity, které jsme zahrnuli do toho akčního plánu, který máte před sebou, se kterým jste byli seznámeni. Já bych rád na úvod upozornil na to, že program ROMACT v současnosti běží v 6 krajinách Evropské unie. Slovensko je jednou z těchto krajin a na Slovensku je do něj zapojených 6 obcí a měst, přičemž Stropkov je v podstatě jediné velké město, které je do tohoto programu zapojené, je to jediné okresní město. Tím bych rád vyjádřil určité poděkování za odvahu, že vlastně vedení města vstoupilo do tohoto programu, který sice není možná nějak finančně náročný, ale který ukazuje určitý fakt, že vedení města ve spolupráci teda s vámi a s pracovníky města má zájem řešit záležitosti, které se týkají těch menšinových obyvatel ve vaší lokalitě. Krátce bych vám představil ten proces programu ROMACT tu v Stropkově. Ten program je v podstatě zaměřený na budování partnerství mezi vedením města, mezi samosprávou a zástupci, ve vašem případě tam několika romských komunit, které tu ve městě jsou. My jsme se tu setkávali v podstatě od septembra, oktobra minulého roku, jednak s některými z vás poslanců, s zástupci vedení města, s zástupci městské policie také, s panem primátorem na jedné straně, v takové pracovní skupině samosprávy, a potom jsme postupně budovali pracovní skupinu složenou ze členů těch jednotlivých romských komunit v Stropkově a diskutovali jsme o tom, jaké problémy jsou vnímané oběma těmi stranami v těch pracovních skupinách. Několikrát se nám podařilo, jak už pan primátor vzpomenul, sejít se i společně, členové obou těch skupin, a v podstatě postupně jsme kreovali ten plán, který dnes máte před sebou, s tím, že tento plán, jak je vzpomenuté v tom dokumentu, jak vzpomínal pan Vaš, navazuje vlastně i na opatření, která už jste v minulosti zanesli do programu hospodářského sociálního rozvoje města Stropkov. Jedním z důležitých aspektů toho programu ROMACT je participace, to je takové slovo, které si dnes můžete slyšet z mnoha stran, ale z mojí zkušenosti musím říct, že v tomto programu je ta spolupráce nebo zapojení členů občanů obce nebo města, v vašem případě skutečně akcentovaná a jenom dávaný
důraz, a to nejenom při tom samotném pojmenovávání těch problémů, což je věc, kterou v podstatě dokáže asi každý z nás pojmenovat to, co není příjemné, nebo to, co by se mělo zlepšit, ale zároveň požadujeme po občanech, aby sami přijali závazek k tomu, že se budou účastnit na řešení těch problémů. A to se nám, myslím, tady ve Stropkově podařilo. To, co vzpomínal pan primátor, že jsem teda, jsme se setkávali vícekrát v nějakém společném, na nějakých společných sezeních se členy romských komunit s vedením města, v podstatě vedlo k tomu, že jsme se dohodli na vytvoření nějaké neformální komunitní rady, která je jedním z bodů toho programu, a zástupci těch romských komunit ve Stropkově, kteří se dostali do těchto komunitní rady, v podstatě přijali závazek k tomu, že se budou snažit ovlivňovat svoje sousedy k tomu, aby se aktivně podíleli na spolupráci při řešení těch jednotlivých bodů. Samozřejmě tam při těch bodech, kde je to technicky možné. V krátkosti ještě představím ty jednotlivé body. Některé z nich, jak asi sami dobře víte, už jsou v procesu realizace. Je to tím, že ten program vznikal poměrně dlouho, několik měsíců. Tak začnu teda od toho bodu číslo 1. To jsou chodníky a přístupové cesty v lokalitě pod Laštíkem. Vlastně i město získalo finanční podporu z úřadu zpravomocnice vlády pro romské komunity. Bod číslo 2 je výstavba nebo vybudování laviček v lokalitách obývaných Romami. Bod číslo 3 vytvoření komunitní rady za účasti zástupců romských komunit a zástupců města. Bod číslo 4 znovu zavedení občanských hlídek od místních občanských pořádkových služeb v městě. Bod číslo 5 zavedení veřejného městského rozhlasu v lokalitách Orgovánova a Zajarkov. 6 vybudování chodníka v lokalitě Orgovánova Mlynská ve směru do centra města. Bod číslo 7 potom vybudování přechodu pro chodce v lokalitě Mlynská. Bod číslo 8 zvýšení kapacity předškolských zařízení ve městě a vybudování nové mateřské školky v lokalitě pod Laščíkem. Bod číslo 9 zlepšení nakládání s odpadem v lokalitě Zajarkem. Číslo 10 je bod příprava a výstavba obecních nájemních bytů nebo technického standardu v lokalitě Orgovánova, spojené vyspořádání pozemků a řešení vlastně té situace ze strany slovenského vodohospodářského podniku. Potom bod číslo 11, dezinsekce v prostorech bytových domů v lokalitách Mlynská, Orgovánova za finanční spoluúčasti nájemníků těchto domů. A bod číslo 12, rekonstrukce bytových domů v lokalitách Orgovánova a Mlynská. Potom v těch následujících komentářích jste se mohli seznámit s takovým navrhovaným průběhem těch jednotlivých aktivit. Z mojí strany je to všechno. Děkuji za pozornost. Děkujeme pěkně. Pan Hlubuška, ako už pán vedúci Marián Váš ohlasil, že je tu prítomne aj národný projektový manažér. Pán Miroslav Sklenka, chcete vystúpiť aj vy? Dobre. Vyhlasujem diskusiu, rozprávu k tomuto bodu programu. Ja by som ešte snáď doplnil. Berte to tak, že tých 12 bodov zišlo zo stretnutí, ktoré sa uskutočnili doteraz. Určite, že na každom jednom stretnutí sú nové podnety, nové postrehy, ktoré my sa snažíme k ním sa postaviť v rámci našich možností a reálne, ktoré vieme splniť. Je v našich silách, aby gro toho, čo tu bolo spomínané, bolo aj poplnené. Niektoré veci sú už aj zrealizované, myslím sa opakovať s pánom magistrom. Skôr možno, že dá priestor vám, pokiaľ sú nejaké otázky. Diskusia rozpráva k tomuto bodu. Pán poslanec Olson, pán poslanec Bulidoš, končí možnosť prihlásiť sa do diskusie. Nech sa páči, pán poslanec Olson. Ďakujem, pán primátor. Poprosil by som bol, v priobore bolo spomínané, že tento program sa realizuje v niekoľkých slovenských obciach. Mohli by ste
bližšie približiť, o ktoré obce sa jedná a čo tie programy sa týkajú? Ďakujem. Tak tých obcí je v súčasnosti 6 na Slovensku, kromě Strokova, je to vaše tak asi nejbliž k vám vzdálená je Rudnica v okrese Michalovce, potom jsou to obce v okresu Stará Lubovňa, Lodnička a Koláčkov a je obce v okrese Rimavská Sobota, Radovce a Hostice. A v podstatě ve všech těch obcích běží podobný proces jako tu v městě. Všechno jsou to dost menší obce samozřejmě, než je okresní město Strokov. Takže to je to složení těch pracovních skupin tam jako trošku jiné. Ale ten proces tam běží stejně, že setkávají se zástupcové romské komunity, zástupci vedení obce a v podstatě snaží se najít identifikovat problémy a najít cestu, jak je společným způsobem řešit. A ještě co bych k tomu programu doma mohl dodat, že teda kromě toho facilitování té společné diskuze v rámci jednotlivých obcí se snažíme i podporovat to, aby ty města a obce zapojené do programu dosáhly lepším způsobem na finanční podporu při řešení těch identifikovaných problémů. Takže organizujeme jedna školení zaměřená na informovanost a zlepšování těch schopností při psaní projektů. A zároveň bych možná ještě dodal, co měl dodat na úplný začátek, že při výběru těch obcí a měst zapojených do toho programu Romach nám pomáhá Úřad spolumocnice vlády pro romské komunity, takže tyto obce mají takové jakoby, ale plus při podávat žádosti do tohoto programu. Děkuji pěkně za improvizuji trošku vstupím do debaty, ale nabiažím na pana ministra. My jsme pozvali k nám na takovou na pracovnou návštěvu spolumocnice vlády pre romské otázky, pre takéto otázky do Strokova. List odišiel z mesta, pevne verím, že pán spolumocnenec vlády príjme naše pozvanie a že príde medzi nás a v spolupráci s našim komunitným centrom sa nám podarí naplniť to, čo sme si predstavovali a čo sme si naplánovali. Ďalší bol pán poslanec Dujdoš. Ďakujem za slovo. Jak bolo spomenuté, že niektoré body sú sympatické, mne sú všetky body sympatické na tom, ale som rád, že v bode 6, kde ešte za primátorovania pána Hamačáka som urgoval, aby sa postavil ten chodník, tak som rád, že konečne sa postavil aj ten bod tam, lebo je to rizikové tam, ako oni prechádzajú v tej Mlynskej ulici, tak som rád, že ten bod tam už je. A v bode 9 by som sa opýtal za Jarkom iba lokalita je vyčlenená, že tam je aj tá prístupová cesta. Je to také rizikové tam, alebo najrizikovejšie, že iba toho časa vyčlenila, alebo aj dajme tomu podľačikom, že nie je spomenutá tá lokalita, chcel by som vedieť, ako v tom je to. Chodník, Mlynská ulica, popred Výhoz. Čiže keď si vieme predstaviť jestujúci chodník a vstup na ulicu generála Sadovského, od ulice generála Sadovského ďalej, myslím, že to je tak, popred Výhoz, po tej lúke, po tráve, tam by mal vzniknúť nový chodník až po tú Kličnú pôsobnosť letná. Je to v tom balíku, ktorý sme si schválili v zastupiteľstve. Tuto finišujeme s verejným obstarávaním a v tom celom balíku by sa mal zrealizovať tento chodník. Verím, že to bude v poriadku. Čo sa týka odpadového hospodárstva, tento podnet prišiel práve od občanov osady za Jarkom. Je tam problém. Je to chatrčová osada, kde mnohé chatrče, poviem to tak, nie sú ani nehnuteľnosťami. Čiže je tam veľmi ťažká kontrola
platieb a kontrola poriadku, ktorý je stanovený pri odpadovom hospodárstve. Preto je tam veľkokapacitný kontajner, ale ani za tento nie je platené. Treba povedať, tak nechcem tým vyvolať diskusiu, ktorá nie je zmyslom tejto debaty, ale je potrebné sa zamýšľať nad tým, ako nastaviť. Sú tam aj takí, ktorí chcú plniť a ktorí by aj chceli, ktorí aj majú zapísané nehnuteľnosti ako stavby, tedy do začiatku osady, ktorí by chceli mať zdravé nádoby, ale je to veľmi ťažké. Každý, kto len trošku pozná problematiku Rómsku a problematiku osady za Jarkom a berie to vážne, nepopulisticky a politicky, tak vie, o čom rozpráva. Je to taký neurologický bod, ktorý vyjde aj tu, Laščík je iná rovina. Tam to sú bytové doby v osobnom vlastníctve a je tam titul. Aj keď je to veľmi ťažké, viete dobre, že tí občania migrujú z jednej osady do druhej. Natrvalý pobyt sú prihlásení tu, skutočne sa zadržujú tam. Je to veľký, veľký problém, nielen na Strokove. Takže to odpadové hospodárstvo ako také a odpadová politika je problém a týmto sa budeme musieť zaoberať dôkladne a nepôjde to zo dňa na deň a neporiešime to tak šmatlivo. Preto Laščík nie a preto za Jarkom a preto je to tam vytýchnuté tak viditeľne. Neznamená, že teraz riešime len tieto body, ako som hovoril v úvode. Chcem vám doplniť ešte pán poslanec Lukáč. No ďakujem za svoj koordinátor, ja by som hovoril v tom zmysle, že lokalita pod Laščíkom, kde je divoká skladka, sa nachádza na mestských pozemkoch a nejakrát sme sa uchádzali o finančné prostriedky. U lokality za Jarkom to nie je možné, lebo pozemky sú súkromných vlastníkov, sú to tenké rezančky, kde je veľa vlastníkov a nie je možné žiadať peniaze zo štátu. Kým na lokality pod Laščíkom je možné, aj sa uchádzame, máme záujem, na tejto lokalite je problém, že to nevieme ani po pravej stránke zriešiť vlastnícke vzťahy a tieto veci. Čiže nevieme ani vlastne tam žiadať nejakú finančnú pomoc, keby sme chceli tej skladky pod Jarkom likvidovať. Ďakujem pekne. S faktickou pán poslanec Vojduš. Ešte sa chcem doplniť alebo opýtať. V roku 2018 by sa mali začať, alebo sa uvažuje o výstavbe bytových jednotiek pre tých, čo bývajú za Jarkom. Že či to vôbec, ale nie, no, má zmysel automaticky, že má všetko zmysel, keď sa niečo robí, že či to nie je krátka doba na realizáciu toho projektu a potom výstavu tých bytov. Nepovedal by som, pán poslanec, že sa má začať s výstavbou bytov pre marginalizované skupiny. Je to jedna z našich, poviem to tak, priorit, využiť aktivít, využiť možnosti financovania. A vieme dobre, že sme nenašli pripravené územie. Územie, na ktorých stoja bytové domy na Orgulanovej ulici, to sme už o tom rozprávali, ale zopakujem to ešte raz, je o vlastníctve Slovenského pozemkového fondu. Aj tá ďalšia lokalita a Slovenský pozemkový fond je v tejto fáze nepoužitý, bol tam doterajší riaditeľ, ktorý bol odvolaný, je tam nová a všetko to stojí. A aby toho nebolo málo, aby to nebolo málo komplikované, tak je to zátopové územie. Čiže my v prvom rade musíme urobiť protipovodňové opatrenia, podnikli sme kroky, poviem vám rovno také smelé vyhlásenie, že vodohospodársky podnik, štátny podnik, Banská Štiavnica od Štiepnica od Trebišov nás zahrnul do tohto programu a sme v tom. Oni to budú realizovať, budeme vás o tom informovať. Mal by byť vybudovaný vál, ochranný vál, ktorý zabraní tomu, aby tam jednoducho vylúčiť to dané územie do zaplavého územia a vtedy môžeme my žiadať o Slovenský pozemkový fond o odkúpenie daných parciel a na výstavbu bytov.
Ono sú aj aj ďalšia lokalita, alternatívna, náš štík, ale len pre vašu predstavu. Aby sme chceli zlikvidovať celú osadu, len vtedy to má zmysel, keď sa zlikviduje osada s riadkom a všetci sa presťahujú do bytových domov. Len vtedy to má zmysel. Máme skúsenosť v predchádzajúcej obdobia, kedy sa postavili dva bytové domy na Orgovanke a tá osada nie, že sa zmenšila, sa rozšírila a zväčšila. Potrebujeme 70 bytov. Momentálne pravidlá sú nastavené tak, že nedostaneme toľko financí na 70 bytov. Predostane všetko, že 18 bytov. Príde tu spolnomocne z vlády, verím, že príde, vyvoláme rokovanie, riešime to. Ale nemôžeme my urobiť vyhlásenie, že budeme stavať byty v roku 2018. Vieme, je to problém, dávali sme vyhlásenia aj do Gypsy Television, dávali sme vyhlásenia pre iné médiá, stávame sa tomu zodpovedne, nepopulisticky, ale nie je to jednoduché. Stačí, pán poslanec. Veľa som rozprával, ale tak. Dobre. A dnes sú ďalšie otázky. S faktickou pán poslanec Šimko. Prosím, zapnite pána poslanca. Raz, dva. Ďakujem za slovo. Faktická poznámka len taká, že keď potom príde pán splnomocnenec, je to, myslím, že téma viac než zaujímavá a pán splnomocnenec je na to najviac kompetentný, tak keby ste mohli potom poslať aj nám všetkým poslancom nejakú tú pozvánku na toto rokovanie a tí, ktorí majú záujem o túto problematiku, že by sme sa mohli zúčastniť. Ďakujem. V prípade, že bude mať pán splnomocnenec vlády taký dostatočný časový priestor na to, aby si našiel čas aj zastupiť s poslancami, nie je problém, uvidíme. Keď budeme mať akceptovanie na naše pozvanie, potom vám určite samozrejme dáme vedieť aj ostatným poslancom a ďalším tým, ktorí sa venujú tejto problematike, ako som už spomenul tomu, ja centrum a ďalší. Ďakujem pekne, pán magister, ďakujem pekne, pán vedúci, za predkladaný materiál aj za doterajšiu spoluprácu. Ja sa teším na spoluprácu. Možno, že si poviete, že ako ste k sebe prišli, že prišiel tu nejaký počesky hovoriaci chlapík, ktorý odprezentoval túto problematiku. Počuli sme o tomto programe, sú to odborníci, ktorí sa venujú problematike a verím, že táto spolupráca prinesie ovocie. Teším sa na ďalšiu spoluprácu. Páni, ďakujem za vašu účasť a poprosím predsedu návrhovej komisie, aby priniesol návrh na uznesenie číslo 242 bodu číslo 8. Predkladám návrh na uznesenie číslo 242 bodu číslo 8. Mestské zastupiteľstvo Ostrovkova zmysle paragrafu 11 zákona číslo 369 1999 o obecnom zvedení z neskôrších predpisov schváľuje aktív pána mesta Stropkov výstup z programu Rokant. Ďakujem pekne, poprosím hlasujte, kto je za. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Je niekto proti, nikto zdržal sa, nikto konštatujem, že tento, alebo uznesenie číslo 242, bodu číslo 8 bolo potrebnou väčšinou hlasov schválené, v sále je prítomných 15 poslancov. Môžeme ísť ďalej. 9. bod programu je návrh na zmenu rozpočtu mesta Stropkov pre rok 2017, rozpočtové opatrenie číslo 4 pre rok 2017. Predkladá Jan Polár, vedúci odboru financií a správy daní. K tomuto materiálu predloží stanovisko hlavná kontrolórka mesta. Gabriela Narušťaková, nech sa páči, pán vedúci, má slovo. Vážený pán primátor, vážená pani poslankyňa, vážení páni poslanci, na základe schválených uznesení mestského zastupiteľstva, ako aj skutočnosti, ktoré nastali v priebehu roka, predkladám návrh úpravy rozpočtu mesta Stropkov pre rok 2017 rozpočtovým opatrením číslo 4. Návrh úpravy je vypracovaný v súlade s platnou právnou legislatívou regulujúcou činnosť samosprávy. Rozpočet mesta Stropkov na rok 2017 po úprave je navrhnutý ako schodkový. Bežný rozpočet je navrhnutý ako prebytkový, kapitálový ako schodkový a rozpočet finančných operácií je navrhnutý ako schodkový.
Schodok kapitálového rozpočtu je vysporiadaný prebytkom bežného rozpočtu a rozpočtu finančných operácií. Výsledok hospodárenia, to je rozdiel medzi príjmami a výdavkami, vrátane príbory a výdavkových finančných operácií, je prebytok 837 eur. V dôsledku navrhovaných zmien sa celkové príjmy zvyšujú o 60 193 eur, takže po úprave predstavujú sumu 9 328 346 eur a celkové výdavky sa zvyšujú o 60 228 eur, takže po úprave predstavujú sumu 9 327 509 eur. Zhodnotím krátkosti zmeny v rámci jednotlivých rozpočtov bežného kapitálového a rozpočtu finančných operácií. Bežné príjmy po úprave rozpočtu sa zvyšujú o 35 226 eur na sumu 7 907 222 eur. V rámci daňových príjmov rozpočtujeme zvýšenie príjmov v čiastke 27 516 eur na sumu 4 585 441 eur. Pri nedaňových príjmoch je zvýšenie príjmov v sume 7710 eur na celkovú čiastku 617 479 eur. V rámci bežných grantov a transferov rozpočtovaná čiastka 2 704 302 eur sa nemení. Čo sa týka bežných výdavkov, tie sa po úprave rozpočtu znižujú o 25 294 eur na sumu 7 464 735 eur. V rámci bežných výdavkov je kombinácia zvýšenia a zníženia výdavkov. Zmeny bežných výdavkov podľa jednotlivých programov sú podrobne zhodnotené v predloženej správe. Tu treba spomenúť hlavne program sociálnej služby, kde v podprograme opatrovateľská služba došlo k výraznému zníženiu bežných výdavkov, a to v sume 59 972 eur, z titulu toho, že od 1.5. opatrovateľskú službu pre občanov s trvalým pobytom na území mesta Stropkov zabezpečuje arcidiecézna charita Košice. Bežný rozpočet je zostavený ako prebytkový vo výške 442 487 eur. Zhodnotím krátkosti zmeny kapitálového rozpočtu. Kapitálové príjmy po úprave rozpočtu sa zvyšujú o 10 058 eur na sumu 713 816 eur. Kapitálové príjmy z predaja majetku mesta pozostávajú z predaja budov, bytov a pozemkov. Tieto príjmy sa zvyšujú o 10 058 eur na sumu 217 014 eur. Príjmy z predaja budov sa nemenia, takisto príjmy z predaja bytov sa nemenia. Je tu novorozpočtovaná položka a je to predaj projektovej dokumentácie pre vydanie územného rozhodnutia pre výstavbu stavby s názvom súbor polifunkčných domov ulica Nočiarska Stropkov firme Next Investment SRO Košice v sume 9848 eur. Príjmy z predaja pozemkov, kde sa zvyšujú 210 eur a je to novorozpočtovaná položka o predaj pozemku na ulici Kočanskej, z ktorej pána Davida Spišaka o výmere 14 metrov štvorcových. Príjmy na kapitálových grantov a transferov sa nemenia a predstavujú sumu 496 802 eur. Prešiel by som na kapitálové výdavky. Kapitálové výdavky po úprave sa zvyšujú 85 522 eur na sumu 1 608 909 eur. Zmeny kapitálového rozpočtu nastavujú v programe vzdelávanie škôd a prostredie pre život. V programe vzdelávanie sa zvyšujú výdavky o 3168 eur. Novorozpočtovaná položka v sume 3000 eur je na vybudovanie detského ihriska pri 3. základnej škole. Ďalšie zmeny nastali pri nákupe kontajnerových WC pre Centrum voľného času a ich napojenie na inžinierské siete. V programe šport zvyšujeme rozpočet v sume 22 354 eur na sumu 78 264 eur. Ostatné zvýšenie v tomto programe je na položkách dotácia pre mestský podnik služba, ktorá bola rozpočtovaná v čiastke 40 000 eur na modernizáciu zimného štadióna, čiže na výstavbu bunkoviska. Tu navrhujeme zvýšenie o 10 000 na celkovú čiastku 50 000 eur. Ďalšou novorozpočtovanou položkou v sume 10 000 je rekonštrukcia lyžiarskeho vleku Tatra Poma LVS a areály pod vlekom.
Taktiež je tu novorozpočtovaná položka v sume 2354 eur na majetkové vysporiadanie budov v areáli pod Mlekom, Steje, Slávy a Strokov. Podstatné zvýšenie kapitoly výdavkov je v programe Prostredie pre život, ktoré zvyšujeme v sume 60 000 eur na čiastku 168 600 eur. Zmena nastáva na položke dotácia na vybudovanie komunikácie prípojky na vodu, elektrickú energiu, parkoviska pre nový cintorín, ktorá bola rozpočtovaná v sume 90 000 eur. Túto položku navrhujeme zvýšiť o 60 000 na celkovú čiastku 150 000 eur. Kapitálový rozpočet po týchto zmenách je zostavený na schodkový sume 895 093 eur. Prešiel by som na zhodnotenie rozpočtu finančných operácií. V rozpočte finančných operácií príjmová časť sa zvyšuje o 14 909 eur na sumu 707 308 eur. Položka prijaté úvery rozpočtovaná nie je. Položka prijaté na rate finančné výpomoci je rozpočtovaná v sume 30 943 eur a tá sa nemení. Ide o prijaté na rate finančné výpomoci z rozpočtu mesta Maďarsko Škôlkov na rekonštrukciu tejto maďarskej škôlky. Ďalej sú to prevody z ostatku prostriedkov z minulých rokov, tie boli rozpočtované v čiastke 51 456 eur a tie znižujeme o sumu 5091 eur na sumu 46 365 eur. Zníženie výdavkov je na účelovo dane z fondu Enviro rozpočtové ako nerozpočtované položky. Na položke prevody z mimoročtových fondov, tá bola rozpočtovaná vo výške 610 000 eur, tu zvyšujeme o 20 000 eur na sumu 630 000 eur. Ide o prevod finančných prostriedkov z rezervného fondu. Použitie rozpočtovaných finančných prostriedkov z rezervného fondu v sume 610 000 eur bolo schválené mestským zastupiteľstvom na financovanie položiek uvedených v pôvodovej správe, nebudem ich čítať. Okrem týchto položiek novo rozpočtujeme použitie prostriedkov z rezervného fondu vo výške 20 000 na financovanie položky vybudovanie komunikácie prípojky na vodu a elektrickú energiu parkoviska pre nový cintorín vo forme dotácie pre mestský podnik služba. Výdavková časť finančnej operácii sa nemení a predstavuje sumu 253 922 eur. Položka splácania úveru sa nemení a predstavuje sumu 222 922 eur. A položka poskytnuté návratné finančné výpomoci sa tiež nemení aj v časke 30 943 eur. Výsledok finančných operácií je prebytok v sume 453 443 eur. Rozpočet, kde je materiál, ten prebehne ešte ďalšími zmenami. V súčasnosti je na podpise zmluva na ministerstve vnútra, kde sme mali obdržať dotáciu vo výške 16 000 eur na obnovu vojnového cintorína z prvej svetovej vojny. Tam by malo mesto spolufinancovať tento projekt vo výške 4 000 eur. Ďalej dneska by sa malo rozhodnúť o tom, či mesta budú financovať zvýšenie miest školstva 1. septembra vo výške 6%. Takže tam budú aj ďalšie vynútené zmeny tohto rozpočtu. Takže menami rozpočtu sa ešte budeme zaberať aj do budúcna. Čo sa týka predloženého návrhu na zmenu rozpočtu, ten bol prerokovaný v príslušnej exekutíve mesta s doporučením pre mestské zastupiteľstvo schváliť predložený návrhu tej zmeny rozpočtu a taktiež schváliť použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne, pán vedúci, poprosím o stanovisko pani hlavnú kontrolórku. V súlade s ustanovením paragrafom 17f odstavec 1 písmenom C zákona 369 z roku 90 zbierky o bezpečnom riadení predkladám odborné stanovisko návrhu na úpravu rozpočtu mesta Stropkov pre rok 2017 rozpočtovým opatrením číslo 4. Tak ako pri predchádzajúcich stanoviskách návrhu na úpravu rozpočtu vám už je to dobre známe, aj pri tomto je potrebné vychádzať a spracovať hľadisko metodickej správnosti a vecné hľadisko. Z hľadiska metodickej správnosti predložený návrh na úpravu rozpočtu je v príjmovej aj výdavkovej časti spracovaný v súlade s platnou legislatívou, je predložený členením na bežné príjmy, bežné výdavky,
kapitálové príjmy a kapitálové výdavky a finančné operácie je spracovaný členením podľa platnej rozpočtovej klasifikácie. Vyvesením návrhu na úpravu rozpočtu na úradnej tabuli a zverejnením na webovej stránke mesta dňa 9.6. bola splnená povinnosť, kedy má byť návrh na úpravu rozpočtu pred schválením zverejnený najmenej 15 dní spôsobom v mieste obvyklým, aby sa mohli k nemu obyvateľia vyjadriť. Čo sa týka vecného hľadiska, podrobne vás o zmenách v návrhu rozpočtu oboznámil inžinier Polák, preto ja už iba v závere konštatujem, že v žiadnej kapitole rozpočtu, návrhu rozpočtu, nie sú podľa môjho názoru plánované finančné transakcie, ktoré by boli v rozpore s platnou legislatívou. A vzhľadom k tomu, že predložený návrh na úpravu rozpočtu mesta na rok 2017 rozpočtovým opatrením číslo 4 v plnom rozsahu spĺňa podmienky stanovené v paragrafe 17 zákona 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, preto odporúčam schváliť návrh úpravy rozpočtu mesta pre rok 2017 rozpočtovým opatrením číslo 4 / 2017 v plnom rozsahu. Ďakujem pekne, pani hlavná kontrolórka, aby vás aj vyskúsili rozprávu k tomuto bodu programu. Nehlási sa nikto, poprosím predsedu návrhovej komisie, pána poslanca Lubača, aby prednesol návrh na uznesenie číslo 243 k bodu číslo 9. Predkladám návrh na uznesenie číslo 243 k bodu číslo 9. Mestské zastupiteľstvo Stropkova v súlade s paragrafom 18f odsek 1 písmeno d a v zmysle paragrafu 11 odsek 4 písmeno b zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zdedení v znení neskôrších zmien a v súlade s paragrafom 14 zákona 583/2004 zbierky zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov po a vedie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky mesta Stropkov k návrhu na zmenu rozpočtu mesta Stropkov pre rok 2017 rozpočtovým opatrením číslo 4/2017. Po B schvaľuje po prvé zmenu rozpočtu mesta Stropkov pre rok 2017 rozpočtovým opatrením číslo 4/2017 podľa predloženého návrhu. Po druhé, použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu v sume 20 000 eur na vybudovanie komunikácie, prípojky na vodu a elektrickú energiu, parkoviska pre nový cintoring v forme dotácie pre mestský podnik Služba. Ďakujem pekne, pán poslanec. Prosím, hlasujte, kto je za. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Je niekto proti, nikto zdržal sa, nikto. Konštatujem, že uznesenie číslo 243 k bodu číslo 9 bolo potrebné väčšinou hlasov schválené. Desiatým bodom je návrh na prijatie kontokorentného úveru z Komerčnej banky na vyrovnanie časového nesúladu medzi príjmami a výdavkami bežného rozpočtu v priebehu rozpočtového roka. Predkladá stojací Jan Polák, vedúci odboru financií a správy daní a rovnako aj k tomuto bodu predloží stanovisko pani hlavná kontrolórka Gabriela Maruščáková. Nech sa páči, pán vedúci. Vážený pán primátor, vážená pani poslankyňa, vážení páni poslanci, predkladám návrh na prijatie kontokorentnej úvery z Komerčnej banky na vyrovnanie časového nesúladu medzi príjmami a výdavkami bežného rozpočtu v priebehu rozpočtového roka. V našom prípade ide o predĺženie úverovej zmluvy dodatkom číslo 7. Úverová zmluva o kontokorentnom úvere bola podpísaná so Všeobecnou úverovou bankou dňa 4.7.2011 a platná je na obdobie 1 roka. Po uplynutí tohto obdobia je potrebné prijať uznesenie o prijatí kontokorentného úveru, aby bolo možné predmetnú zmluvu predĺžiť na obdobie 1 roka. Platnosť doteraz podpísanej zmluvy končí 30.6.2017. Čerpanie finančných prostriedkov z kontokorentného úveru mesto doteraz nerealizovalo. Čiže vytvárame si iba priestor, že v prípade nejakej situácie, aby mesto mohlo pružne reagovať a prijať si kontokorent a následne ho splatiť. Ale v prípade nepredvídaných situácií. Kontokorentný úver, čo to je? Kontokorentný úver je spôsob krátkodobého financovania formou úverového limitu na eurovom bežnom účte klienta. Tento úver nemá stanovený plán čerpania ani splácania. Čerpanie sa uskutočňuje na základe
platobný príkaz od klienta a splácanie sa realizuje priebežne s príjmom prichádzajúcich na bežný účet klienta. My navrhujeme schváliť úverový rámec 150 000 eur a v zmysle zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy znení neskôrších zmien a doplnkov musí byť tento, keby sme náhodou prijali tento predmetný úver splatený do konca rozpočtového roka s prostriedkou bežného rozpočtu. Ručenie za úver navrhujeme vo forme blanko zmenky dlžníka spolu s dohodou o vyplňovacom práve blanko zmenky. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne, pán vedúci stavovisko, pani hlavná kontrolórka. Vážení prítomní, v súlade s ustanovením paragrafu 17 odstavec 9 zákona 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy v dni neskorších predpisov som preverila splnenie podmienok pre prijatie kontokorentného úveru z komerčnej banky. V súlade s uvedeným paragrafom obec môže prijať na plnenie svojich úloh návratné zdroje financovania, len ak celková suma dlhu obce neprekročí 60% skutočných bežných príjmov predchádzajúceho rozpočtového roka a suma ročných splátok návratných zdrojov financovania vrátane úhrady výnosov neprekročí 25% skutočných bežných príjmov predchádzajúceho rozpočtového roka. Máte rozpísané, koľko predstavujú skutočné bežné príjmy za rok 2016. Celková suma dlhu koncu roka 2016 predstavovala 558 564 eur. Podiel dlhu na objeme bežných príjmov predstavoval 7,24%. Percento podielu dlhu na objeme bežných príjmov po prijatí plánovaného kontokorentného úveru by predstavoval 8,2%. A podiel ročných splátok na objeme bežných príjmov vrátane úhrady úrokov predstavuje 2,42%. Na základe preverenia splnenia uvedených podmienok konštatujem, že je predpokladné, že mesto Stropkov splní podmienky pre prijatie návratných zdrojov financovania a môže prijať kontokorentný úver z komerčnej banky na vyrovnanie časového nesúladu medzi príjmami a výdavkami bežného rozpočtu v priebehu rozpočtovaného roka. Ďakujem pekne, pani hlavná kontrolórka. Diskusia, rozpráva k tomuto bodu? Nikto. Poprosím predsedu návrhovej komisie, aby priniesol návrh na uznesenie číslo 244 bodu číslo 10. Nech sa páči. Predkladám návrh na uznesenie číslo 244 k bodu číslo 10. Mestské zastupiteľstvo Stropkov v zmysle paragrafu 11 odsek 4 písmeno B zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zdenení znenie neskorších zmien a v súlade s paragrafom 17 odsek 2 zákona číslo 583/2004 zbierky zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov znenie neskorších zmien a doplnkov po A berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky mesta návrhu na prijatie kontokorentného úveru z komerčnej banky, po B schvaľuje po prvé prijatie kontokorentného úveru z komerčnej banky na vyrovnanie časového nesúladu medzi príjmami a výdavkami bežného rozpočtu v priebehu roka s výškou úverového rámca v sume 150 000 eur, po druhé zabezpečenie úveru blanko zmenkou dlžníka vrátane dohody o vyplňovacom práve blanko zmenke a po C ukladá vedúcemu odboru financií a správy daní zapracovať prijatie a splácanie kontokorentného úveru do schváleného rozpočtu. Ďakujem pekne, pán poslanec. Poprosím, hlasujte, kto je za. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Je niekto proti? Nikto zdržal sa, nikto konštatujem, že uznesenie číslo 244 bolo potrebné väčšinou hlasov na nezmeneného pôvora prijaté a schválené. 11. bod programu je návrh na schválenie žiadosti o nenávratný finančný príspevok na projekt miestnych občianskych poriadkových dňadok. Pána Mariana Váš, vedúci príslušného odboru, nech sa páči. Ďakujem.